Takže čaute ľudia, dneska tu bude nový príbeh z Robloxu a bude sa volať Opustené dievča Simona. Takže to by bolo asi všetko, môžeme sa pustiť do príbehu. Takže čaute ľudia, volám sa Simona, som začiatočníčka YouTube, takže dneska to bude také zoznamovacie video. Poviem vám, čo robím, koľko mám rokov a takéto veci. Takže môžeme ísť na to. Takže rada sa starám o kone, mám 5 koňov, 3 malé, 2 veľké. Zarábam si vlastne aj tým, keď sme pri tých koňoch, že vlastne chodívam niekedy do mesta na nejaké akcie a dávam jazdy na koni, napríklad, že taká malička 50 centov, väčšia euro a tá najväčšia 5 euro a tá je asi tak 5 až 10 minútová, tá najväčšia. Potom aj do škôlky chodievam na konoch, aby si nejaké detičky zajazdili. Takže toto by bolo akože asi všetko o koňoch. Že potom tancujem, balet, aj hip-hop. Som taká menšia modelka, no nie akože menšia, venujem sa aj modelingu vlastne, takže ja som taká, že niekedy aj idem do zahraničia, ale hlavne robím fotky pózové. Potom mám 22 rokov, opustili ma rodičia, keď som mala asi 15 rokov, ale už som sa vedela sama o seba postarať. Chodím ešte do školy, ale takže len niekedy. Ja tam vlastne robím akože takú asistentku. A to len niekedy, keď vypadne naša pani asistentka Laura alebo Linda. Keď tieto dve vypadnú, tak idem vlastne ja asistovať, ale skoro napríklad raz, 2-krát za týždeň idem a niekedy ani za týždeň, 2 neidem. Rada aj hrávam počítačové hry, aj zabudla povedať, to je moja najobľúbenejšia vlastnosť. Veľmi pekne spievam. Mám aj na spodnom poschodí štúdium spevacké. Ja vlastne mám 3 poschodia. Spodné, kde mám štúdium, vlastne na spievanie a tam je vlastne aj izba. V tomto štúdiu mám takej izbe, kde sa dá spávať. Tam mám ďalšiu izbu a kúpeľku. Na strednom poschodí mám kuchyňu, obývačku a kúpeľku a na tomto hornom mám toto štúdium, takto pekné. Mám potom svoju izbu, kúpeľku, šatník a trezor. Poviem vám nejaké veci z detstva, kde som mala takých tých 14-15. V triede sme mali akože veľmi pekných chalanov a aj dievčatá tam boli pekné, ale všetci chalani sa proste za mnou behali. Ja akože mám priateľa, ale teraz išiel na dovolenku s rodičmi, lebo sú vlastne prázdniny. Išiel na dovolenku a ja nechodievam až tak na dovolenky, ale zajednala som si, lebo akože veľmi zarábam. Modeling, kone, spievanie, teraz aj YouTube sa pridá, takže vlastne zarábam nejak tak 50 000 na mesiac, to možno aj veľa poviem, ale nejak od 25 až do 50 000 vlastne za mesiac, ale šetrím si peniaze, lebo si chcem kúpiť vlastnú farmu, aj keď už by som si ju mohla kúpiť, ale
pôjdem si ju kúpiť. Idem teraz na dovolenku o 2 týždne na Maledivy do 5-hviezdičkového hotela. A tam budem vlastne aj tam zatáčať. Tam ma vlastne pozvala aj na modeling, ma tam pozvali. A budem tam natáčať, takže sa nemusíte bať. A zajtra by malo vyjsť video o moja nová pesnička, lebo som vlastne aj tá spevačka. Takže zajtra sa môžete tešiť na novú pesničku. Toto by bolo pre dnešné video zoznamovacie. Asi všetko, čo vám poviem. Ak ste známa alebo známy človek, tak sa vám to môže stávať. Každý deň mi zvoní nejaké decka na barák. Teraz, keď som začala toto video točiť, len som si prichystala, už som išla zapnúť nahrávanie a zazvonil zvonček. Bol tam také decko, oranžovom. Ja som ho chcela normálne ísť za jeho rodičmi, lebo keď ma stretnú na ulici, alebo neviem kde, ja chodím proste von, ja som stále dnu, tak ak chcú nejaký podpis, fotku, no tak nech si dajú, ale nech nerušia mi vlastné súkromie. Nech mi nerušia vlastné súkromie, proste to je nehorázne. Takže to bolo vlastne už pre dnešné video všetko, takže lúči sa s vami Simona. Takže čaute. Fú, konečne dotočené. Dobre, video zastavím, to potom zostrihnem. Takže prehrám si toto počítača. Už je to prehraté a ešte zoberiem notebook. A idem asi do obývačky dole a tam to vlastne zostriham. Hopa, sadnem si. Ideme, striháme. O pol hodinu neskôr. Konečne som to zostrihala a už som to rovno aj nahrala, lebo nemám až tak veľmi rada strihanie videí. Dobre, pôjdem si odložiť počítač a potom by som mohla ísť vlastne s koňmi, bo pôjdem dneska s Vichrom. S tými malými ani nechodívam vlastne von, aby ste vedeli. Ja chodívam len s veľkými a to je Jasmína a Vichr. Počítač vypnutý a ideme dole za koňmi. Otvoríme balkón. Ešte si zbalím všetky veci sem, akože sú tie veci na natáčanie tu. Dobre, a teraz môžeme vlastne za koňmi. Otváram balkónik. Už sa teším za nimi. No, otvor sa balkón, prečo mi to nejde? Dobre. Ahoj. Koník, ostatné kone sú stáni, ja viem. Je ti za nimi ľúto, že je smutno. Neboj sa, aj mne je za ostatnými koníkami smutno. Ale to nevadí, poď. Ideme sa trošku poprechádzať a uvidíme aj tých našich nezbedníkov, ďalších koníkov. Vlastne Jasminku, obľúbenú. A potom Katie sa mi zdá. Katie, potom vlastne ešte takto. Nikdy si ich mena neviem zapamätať. Srdiečko a Vločka. Trošku driftiky na koníkovi. Vlastne ja som do toho videa aj klamala. Ja som si už farmu kúpila. Toto je výbeh. A toto je normálna farma, ale tá už nie je moja. Toto mám takéto prekážky. A ešte tu na tieto 3 stajne. Toto je vlastne Katie, Jasmína
ten šedé srdiečko, tam byla je vločka. Takže poď, ideme si trochu zaskákať. Ja veľmi rada mám parkour s koňmi. A tu na vedľa je, presne neviem pozrieť žiadosť. Toto je vlastne aj vedľa ostrovy a takéto, takže ideme skákať. Ja sa veľmi teším. Poď, ideme. Upa. Nie, veľmi nechoď takto, ako ideš teraz. Vieš, ako dobre si to preskákal? Je trochu k ostrovíkom. Aspoň na ten kraj. Keď už tak. Už je večer, už je 11 hodín. To je 12. O to sme si myšli. Tak dlho hodinu behlo. Nevadí. Ja vlastne, lebo my sme sa trochu zdržali. Aké pekné toto je. Ideme si trochu zaplávať. Ja sa teším. Tak ideme. Áno, je to dobré, že? Mohli by sme skúsiť ísť na ostrov. Pekne plávaš. Tak na tom ostrove by som mohla mať stáne. Áno. Milujem to. Wow. Nie. Dobre, už sme spadli. Nevadí. Poďme aj naspäť, lebo už je 1 ráno. Poď utekáme. Trošku rýchlejšie, no veď, koň. Nevadí, tak poďme takto. Trošku skákaj. No tak skákaj. Je tá pesnička, no tak skákaj. No, dobre to bolo. Ja sa vám veľmi už osmievam, že mi vybieha tuna vlastne v tomto rohu. Vlastne tá hovadina, ale ja za to nemôžem. Pokračujeme. Nespomenul si sa ty nejak? On ide nejak pomaly ten kôň. Sa spomalil. Pomoc. Trošku rýchlejšie koník, nie? Nevadí. Dneska zostávaš aj ty na farme a ja si zoberiem skate a pôjdem na skate domov. Dneska zostanete všetci, budeš s Jasminkou. Skákaj. Sme zapadli do vysokej trávy nepokosenej. Ale on je vážne nejaký pomalý. Čo je s tebou, kôň? Dobre, poďme trochu rýchlejšie. Nezdá sa mi to, že by sme, ale ideme rýchlejšie. Pacentne. Máš vodičku, napí sa. Zázračné vody. Dobre, napil si sa. Teraz otvárame stajňu. Otvor sa stajňa. A ideme hop. A budeš tu so všetkými koníkami. Oni, vlastne tie kone môžu ísť k sebe, lebo ja im toto nezatváram. Aby nemohli ísť k sebe, lebo niektoré kone nevydržia bez Jasminy a niektoré bez Vichra. Dobre, ja si zoberiem ten skateboard, čo mám tu odložený. Dobre, idem na skate domov. Budem tam rýchlo, veľmi rýchlo, trošku pridám. Poď, ideme nejaké tričíky si dáme. Možno to už bude za chvíľku aj veľa hodín bude. Už bude ráno. Boli celú noc tam. Tu budem dneska do 5. spať. Po obedia. Je tu nejaký chlapec si stáva domček. Ideme. Rusky alebo ako, neviem čítať. Ruštinu sa neučím. Ja odložím skate. Hop. A vlastne hop, a ne. Vlastne ne, ja mám auto v oprave.
Mm, auto práve konec stajní. Neviem, čo ešte odomkni sa barák. Aspoň, že sa odomkol barák, že som nezabila kľúč, alebo ma strafila už. Normálne vidno pomaly. To čo ja? Idem rýchlo spať. Aspoň na chvíľku si musím oddychnúť. O 3 hodiny neskôr, takže o 9. Koľko je hodín? 9. Čakať, aké je dneska deň? Dneska je pondelok, ja musím byť, ja musím byť za 5 minút, alebo za 10, alebo koľko. Ja som už mala byť na tanečnej. Áno, na tanečnej. Poď rýchlo, domknaj sa. Prečo mi nedú kľúče dať? Barák, odomkni sa. Mám odomknuté. Zamkínam, ok, zamknuté. A ja nemám ani konia, ani auto. Takže skateboard. Dobre, utekám rýchlo, potom sa prezlečím. Ideme jumpovať. Ja som ani raňajky nemala, teraz som nejedla nič celý deň. No sa zastavím toto, najesť sa. A vlastne ja mám osobné hodiny, takže tam nikto nebude. OK. Som by tam potom pôjsť do posilovne. Hop. Ja utekám. Tu prerábali, už neviem, kde čo je. Som tu prvýkrát na novom centre. Je tanečná. Kde je tanečná? Počkaj, ja som asi v zlom centre. Frasa. V zlom centre. Robí zo mňa srandu. Prosím, nech sa mi toto sníva. Prosím, tu je posilovňa, ale nie. Oni vlastne asi zbúrali tanečnú. Nie, počkaj, dole sa pozerať. Nie, tu mám spevacký. Ja si šľak trafí. Nie. A ja neviem potom, kde mám mať tanečnú teda. Keď tu sa zrušila. Dneska asi poviem, že mi bolo zlé. Nepoviem, idem na skate. A idem vlastne domov. Ja som sa tak ponáhľala a to ešte aj zbytočne. Toto neznášam. Ešte sa idem do salóna. Na nechtiky. A počkám na pani. Príde. Čakám na ňu. O pol hodku neskôr. Dobre, ďakujem, Dovi. Mám nechtiky. Dala som si také fialové čierne. Tu mám skate. Bola som tam nejakú pol hodinu, takže teraz bude za chvíľku... No, čo som si myslela? Neviem. OK, aj toto prerobil. Si už nepamätám, čo tu všetko prerobili. Lebo ja som bola vlastne preč. Ja som dnes nebola. Som bola v Letopii. A potom Snap City. Opa. A vlastne... tu spôsobím barák. A vlastne, nesnehal som 10 hodín, ale idem domov a oddychnem si možno. Dneska nenahrám video a poviem, že sa im ospravedlňujem, ale mala som toho veľa na práci. No, zamkni sa. OK, zamknuté a
Idem sa pozerať na telku. No. Ale bože môj, sa ja toho hovno uvidím. No, stať o to niečo lepšie. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Chcem vám povedať, že videá budú vychádzať následne. V pondelok Brookhaven, v stredu alebo štvrtok, niekedy tie 2 dny, stredu alebo štvrtok, Toka Boka, a asi sobotu budú vychádzať strieľačky. Dobre, takže toto bolo vlastne pre dnešné video všetko. Lúči sa s vami Diana. Páca, pusu. Čaute.